Ty vole. Ty vole. Ale daj ho. Sejde, dobrý, daj. Ne, výtrní asfalda. Moje to poslední, co bude. Kde šucháme tam ten platník? No nejako by to bolo dobre sendať. Vy tam chcete to auto sendať? No. Raz tam na dvej, výročí tam, to je po druhé, a to je problém. Kole sama. Ale ja ste tu je dvojnásobná sila. Hladka, nešla. Nie ste vodňa.